Takže ahoj, vítam ťa nového videa. Dneska si ukážeme moje tipy, že ako nabrať, ako proste nabrať svalovú hmotu, ako čo najčistejšie naberať, svaly čo najrychlejšie, najefektívnejšie a hej, tu je zmeštko pre intro a môžeme hneď začať. Ešte predtým, ak začnem, povedal som si, že vyskúšame trošku zmeniť veže farbu, čiže lebo mám takúto lampu, čo proste mením farby, takže vyskúšame to, že možno to vyzerá dobre, možno nie, povedzte sami, ako to vyzerá. Takže ja, že vyskúšam, že skúsime aspoň jedno video, takéto, tak uvidíme, ako to bude vyzerať. Primárnym cieľom celej objemovky naberačky je to, že aby si proste nabral svalovú hmotu, nabral je viac, bol proste väčší, potom skončí ten objem a zase to na leto vysekáš, aby si proste vyzeral dobre, boli tie svaly definované, rozdelené, proste pekne proporciované a aby si proste bol len vysekaný, ale väčší, ako si bol rok predtým, hej. To je vlastne celá pointa, celá objemová naberačky, čo robí cez zimu, kvázi, ne? To je skrátke povedané. No a teraz vám idem ukážať zo pár mojich tipov, čo akože za mňa sú také najlepšie, čo mi najviac pomohli, akože čo najlepšie, najefektívnejšie nabrať a zase jak nabrať čo najčistejšie svaly bez čo najmenšieho tuku, hej. Tip číslo 1 je, normálne teraz v tejto chvíli vypni to video a choď do obchod Play alebo do App Store a stiahni si kalorické tabulky, hej. Tak toto vyzerá. Proste toto je tá aplikácia, tak to vyzerá a tam si proste zapisuj všetko jedlo, čo máš, hej. Čiže skrátke k tomu normálne sa tam prihlásiš a dáš si tam, nastavíš tam určité makra, hej. Teraz nejdeme si to, že ak sa na makra nastavil blbosti, ale proste dáš si tam určité makra, čiže bielkoviny, sacharidy, tuky a od toho sa odrazíš, hej. Dáš si to tam, každý deň si to budeš zapisovať, budeš ten cieľ plniť, no. A podľa toho uvidíš, že či za týždeň si pribral, či si schudol, či si pribral moc, či si pribral málo a podľa toho sa ešte odvíjať, že dobre, teraz pridám bielkoviny, dobre, budem viac vládať, viac energie mať, dobre, teraz musím dať sacharidy, teraz musím ubrať tuky, lebo toto, ale musím ubrať bielkoviny, lebo mám zhoršené trávenie a tak ďalej, hej. Čiže tá stolička sa za chvíľu rozpadne potom, no. No, dobre, takže tá prvá vec, hej. Musíš tie kalorické tabulky za mňa používať, to je úplne najviac kľúčová vec. O to sa vieš odrezať, zapisovať si to a hlavne tam vieš stále progresívne si zvyšovať tie kalórie, aby si stále mohol viac naberať. Aj na objeme logické viac cíle, aby si nabral, aby si mohol tie svaly viac šokovať s väčšou váhou, väčším počtom opakovaním, pomalším tempom a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to je určite za mňa tip číslo 1, stiahni si to, používaj to. Najlepšia vec, čo aj mne najviac pomohla. Hneď druhý tip na to, čo sa viaže je jedz čo najkvalitnejšie potraviny, hej. Objemovka to teraz neznamená to, že dojem sem 3 vreca čipsov, ty máš zjesť na posedenie za pol hodinu zjesť kilo perničkov a tak ďalej. Čiže znamená to, že máš jesť viac jedla, ak bežne, lebo chceš naberať, hej, z toho názvu, ale chceš naberať čo najčistejšie, čo najzdravšie, lebo nechceš robiť to, že sa prežieraš, budeš jesť nezdravejci, budeš si len preťažať trávenie, telo a proste bude ti blbo, budeš mať akné z toho, dosierať sa, budeš v závky, budeš mať bohovičo, hej. Takže chceš ešte čo najkvalitnejšie potraviny. Čiže úplne jednoduchý príklad, hej. Miesto toho, že dáš na obed kuracie s rýžou, dáš si na obed o 20 gramov viac kuracie, o 30 gramov viac rýže, dáš si k tomu, ja neviem, zhár z orechov a podobné, hej. Nebudeš robiť to, že si dáš kuracie s rýžou a dáš si k tomu balík čipsov, ale len budeš jesť viac tých kvalitných potravín, hej. To je pointa toho, že snaž sa jesť čo najkvalitnejšie potraviny, lebo za zbytočne budeš naberať tuk, nepojde toľko do svalov, bude to viac len zbytočné kalórie, ktoré tam pôjdu do tuku, ktoré zas potom na jar alebo celé to budeš musieť zbytočne páliť, s ktorými aj pravdepodobne spáliš voľaké tie svaly, čo nechceš. Takže jesť čisto. OK, tip číslo 3 je počas objemovky si vymaxuj a čo najviac sa sústreď na ten spánok, hej. Pretože ty môžeš jesť úplne dokonale v kalorickom surpluse, môžeš trénovať jak blázen, ale keď budeš spať 5 hodín denne, budeš rozbitý jak šrot, kreknutý na kofeíne, absolútne to nikam nebude viesť, len sa pretrénuješ, odpalíš sa, tvoje telo nebude vládzať, nebudeš mať chuť cvičiť, budeš podráždený, zdutý, nepríjemný, hovorím z vlastnej skúsenosti, presne tak to fungovalo minulý školský rok. Hej, nehovorím, som spal 5 hodín, ale proste toho spánku bolo menej, bol som urávený v škole som nemohol fungovať, alebo v práci nemôžeš fungovať, proste je to katastrofa. Čiže, keď máš objemovku, špeciálne pre objemovku, lebo tedy to telo preťažuješ či zo stravou, alebo hlavne s tým tréningom dávaš mu záťaž, tak ho musíš nechať poriadne oddychnúť, aby bol pripravený na ďalší deň zožrať jak traja sloni africký a cvičiť jak traja levy africký, hej, proste to je pointa toho celého, takže
fakt ten spánok maximalizuj, potom tu, odkaz na video spánku, vlade tu, hej, som robil. Zastoja sme detailne popisovali, ak ten spánok vymaxovať, takže tip číslo 3. Štvrtý tip pri tej objemovke je zostaviť si taký zmysluplný tréningový plán, hej, čo tým myslím? Má to byť plán, na ktorom zaraď proste komplexné cviky, na ktorých pomerne jednoducho dokážeš progresovať, hej. Typu overhead press, bench press, drep, príťaj v predklone, proste ťažké komplexné cviky, na ktorých je jednoduché pridávať váhu, opakovanie alebo kontrola tempo zlepšovať, lebo asi ťažko budeš proste pridávať váhy a tempo na stiahovanie kladky na triceps. Určite ľahšie to pridáš, príklad na dipy zo záťaže alebo niečo podobné, hej, že komplexné cviky sa snaží zaraďovať, tie nechaj hlavný cvik proste toho tréningu, že na tých komplexných cvikoch to stavaj, aby sa tam mohol stále zlepšovať a posúvať, lebo ak bude zlepšovať tie komplexné, samozrejme aj tie izolované cviky sa tu budú zlepšovať a všetko proste bude postupne, budeš hrať silovo, objemovo, váha pôjde hore, všetko, čiže to je tá pointa, je zložiť si čo najlepšie a najrozumnejšie plán, na ktorom sa dá logicky progresovať. Tá najväčšia sranda je, že ja hovorím, ak mám vyzerať tréningový plán a môj plán vyzerá, keby som v živote necvičil a nevedel, čo je cvičenie, hej? Čo moje plány sú úplná boboz, ale to tu teraz nejdeme riešiť, moje tréningové plány. To je bod číslo 4. OK, takže vlastne toto boli 4 moje tipy pre naberanie ako čo najlepšie, najefektívnejšie, najkvalitnejšie nabrať svalovú hmotu. Jak som povedal, proste to sú také 4 základné tipy, hej, proste áno, môžeš ešte k tomu určite daj si voľaký možno kreatín pre tréningu, keď ťa nakopne voľačov, ale to je takáto malinká časť toho celého, hej, proste tieto 4 tipy potrebuješ spolu na to, aby to mohlo byť proste suplementy a podobné a vitamíny a minerály, akože je to dôležité, ale to fakt, že takáto maličká časť tej skladačky celej, hej, takže už je to pošlo akému kamarátovi, kamarátke, čo chce nabrať a chce byť proste jak Hulk alebo Shrek, mne je to jedno. Takže a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čau.